Je tu druhý diel série Kodry slovenský. Sme v sekcii React.js. Venujeme sa tu tréningu začiatočníkov. Sme v kapitole props. Props to sú vlastnosti. V sérii o svelte, ktorý plní podobnú úlohu ako React.js, ale iným, možno jednoduchším spôsobom, som si vymyslel pre props termín vlasy. Tieto vlasy nám umožňujú dostať do vnútra komponentu nejaké údaje zvonkajška. Napríklad tu vytvárame komponent vitaj, tu máme ten argument vlasy a máme vrátiť taký komponent, ktorý povie ahoj zadanému užívateľovi. Toho zadaného užívateľa dostávame do komponentu pomocou tohto atribútu užívateľ, kde nastavíme jeho hodnotu na reťazec Peter. Mená tých atribútov si samozrejme volíme my a do toho vlastného komponentu vitaj sa tie dvojice atribúta hodnota dostávajú ako vlastnosti objektu. A my máme k tomu užívateľovi pridať teda text vitaj v reakte, čiarka a konkrétne meno. Dým už tu máme pripravený, môžeme tam dať aj ten text vitaj v reakte a dáme tam teraz hodnotu tej vlastnosti užívateľa. Ako som povedal, tie dvojice atribút hodnota sa dostanú do tohto objektu, do objektu vlasy a ten objekt bude mať vlastnosť užívateľa. Hodnotou tej vlastnosti bude v tom prvom prípade Peter, v druhom prípade to bude Laura, takže props užívateľ a na konci ešte vykričník, na to nesmieme zabudnúť, takže tu si pridáme ešte vykričník. Malo by to byť všetko, otestujeme to. Mám tam nejakú chybu. Vitaj v reakte. Čiarka. Nejaká tu je chyba, tak to nevidím. Musíme dať preč túto medzeru, ale to by nemalo vôbec vadiť. Keby sme to písali normálne v reakte v nejakom editore, tak myslím, že by to nemalo vadiť. Predpokladám, že je to zvláštnosť tohto prostredia. Máme zobraziť detaily o amerických prezidentoch. Vytvárame mobilnú aplikáciu, ktorá zobrazuje základné informácie o bývalých prezidentoch USA. Takže vytvárame komponent prezident. Tento raz tu budú až dve dvojice atribút hodnota. A máme to zobraziť v tomto tvare. Krstné meno, dvojbodka a potom priezvisko dvojbodka. A tu vidíme aj tu koniec koncov, že musíme mať triedu krstné meno a triedu priezvisko. To nám určuje tá bodka. Toto môžeme brať ako koreňový div. Enter. Takto. Takto. Takže trieda. Používame class name, krstné meno a to krstné meno bude mať hodnotu z props. Z props krstné meno. Len tam ešte musí byť aj ten text. Je tam za to dvojbodkou medzera, len ešte potom budem musieť vytvoriť ten obalujúci div. Ja som hneď dal div triedy krstné meno. Na rovnakej úrovni bude aj ten druhý div, kde bude priezvisko. Takže
naprijed da Rognasa prijezisko pridame da unutra ten tekst prijezisko dvojbotka a z objektu vlasy si vyberieme hodnotu vlastnosti priezvisko. A teraz ešte musím vytvoriť ten celkový obalujúci div. To React.js vždy potrebuje. Myslím si, že Svelte to nepotrebuje a Vue.js potrebuje. Mohlo by to byť, a ešte to upravím, aby sme získali aj 100% za eleganciu. Malo by to byť, nevidím tu žiadnu chybu, test. Mám chybu v odsadení, samozrejme. Zabudol som, že som pridal ten obalujúci div, toto všetko by sa malo posunúť. Test, až ešte bodkočiarku som zabudol. Tu bodkočiarku a ešte jedna intendácia na 11. Toto malo byť o jeden tabulátor bližšie, takže dám shift a tabulátor, malo by to vrátiť späť. No tento raz by to už konečne mohlo byť dobre. Odosielame. Prechádzame na úlohu číslo 3. Máme ukázať detaily hráča. Na základe žiadosti uvádzame nový pohľad na platformu tak, že zobrazíme priemerné skóre daného užívateľa. Teraz sa ten atribút trochu líši. Máme atribút osoba a hodnota toho atribútu nie je číslo alebo nejaký reťazec, ale objekt. Z toho objektu si vyberieme aj meno, aj skóre. A zobrazíme to v divoch striedou meno a striedou skóre. Máme ten obalujúci div, a nebudú to divy, ale budú to odstavce. Trieda meno máme a ešte hodnotu tam musíme pridať. Takže množinová zátvorka. Objekt vlasy. Teraz je to vlastne objekt, v ktorom je vnodarený ďalší objekt. Meno toho objektu je osoba. A tá osoba má vlastnosť meno. Pridáme druhý odstavec. Striedou skore. Ukončím ten odstavec a idem dať text. Tam potrebujeme text skore, dvojbodka, objekt vlasy. Ten objekt vlasy má vlastnosť osoba, čo je objekt, a ten objekt osoba má vlastnosť skore. Malo by to byť, bodkočiarka tu je. Odsadenie vyzerá byť v poriadku. Test. Super. Čaká nás štvrtý level v sérii videí, kde sa venujeme vlasom, vlastnostiam, props. Máme analyzovať skore. Máme vytvoriť komponent, ktorý zobrazí základné informácie o zozname, o poli, ktoré obsahuje skore. Máme zistiť, koľko údajov tu máme v tom poli. Vidíme, že sa to môže líšiť. Môžu tam byť 2 údaje, 3 údaje. Potom máme zobraziť prvé skore a druhé skore. Môžeme aj predpokladať, že každý zoznam, každé pole obsahuje aspoň 2 elementy. Máme tu 3 triedy. Toto zoberieme ako celkový div. Takže
obnoríme do toho prvý div. Pridáme tam triedu. A tá trieda bude celkovo total. A celkovo bude mať nasledujúci text. Total, dvojbodka a hodnotu. Máme pole, takže zistíme dĺžku toho pola. A to pole máme uložené v tom objekte pod vlastnosťou score. Vlasy, vlastnosť score, čo je pole a vlastnosť dĺžka. Tento musíme dať do tých kučeravých zátvoriek, pretože pracujeme ako keby v HTML. A keď pracujeme ako keby v HTML a chceme tam mať javascriptový kód, tak používame tie kučeravé zátvorky. Toto by som si mohol nakopírovať. Použijem to v podstate dvakrát. Len tam urobím príslušné zmeny. Tento raz bude trieda prvá. A z toho pola získame prístup k prvému score, čiže score s indexom 0. Zmeníme aj tento text na prvé score. Prechádzame na druhé score. Meníme triedu. Meníme text. A pristupujeme k druhému prvku pola, čiže prvku pola s indexom 1. Čiže mohlo by to byť, vyskúšame, pokračujeme na posledný level. Našou úlohou je zobraziť celkové score. Plánujeme vytvoriť nový komponent, ktorý by mal zobraziť celkové score daného hráča. A to score nám predstavuje pole jednotlivých výsledkov a máme vlastne prvky toho pola sčítať. Vždy tu máme tri prvky, tak jednoducho sčítame tie tri hodnoty. Máme to zobraziť čom? Nejaká špeciálna trieda tu nie je, takže môžeme použiť toto div. Text má byť celkové score je dvojbodka. Ideme používať JavaScript, takže tie zátvorky, aby sme nemuseli stále písať props vlasy a score, tak si vytvoríme premennú score, to je to pole. Takže prvý prvok pola, čiže index 0 plus druhý prvok pola, čiže index 1 plus tretí prvok pola, čiže prvok pola s indexom 2. Dobre.